Dobrý deň, dámy a páni. Nie tak dávno som na našej stránke dával do pozornosti situáciu na ministerstve vnútra v súvislosti s hasičmi, kde približne viac ako 1000 hasičov podalo žalobu na ministerstvo vnútra, kde poukazovali na to, že musia tráviť množstvo hodín, nočných hodín v práci de facto zadarmo. Krajský súd už rozhodol v prospech prvého z nich, pána Tibora Belaja, ktorý na toto poukázal a už má aj pravoplatný rozsudok v tejto veci, čiže ministerstvo vnútra mu má zaplatiť finančné prostriedky. Žiaľ, ako to už chodí u Matúša Šutaja Eštoka, s týmito rozhodnutiami súdu do dnešného dňa pán Belaj žiadne financie zatiaľ nemá. No a tak sa budeme pýtať, že čo sa deje, kde sú a prečo nerešpektuje minister vnútra Šutaj Eštok pravoplatné rozhodnutia súdu. Druhá kauza okolo hasičských vozidiel začala už v roku 2020 a v podstate ide o to, že firma LRK Trading SRO mala dodávať cez subdodávateľa Mototrack poľského subdodávateľa tieto vozidlá. No, prvé vozidlo bolo na Slovensku dovezené tak, že bolo len urobená prezentácia tohto vozidla, napriek tomu odišlo preč do Poľska, napriek tomu bolo vyfakturované podvod jak sviňa. Vôbec sa o tom baviť nemusíme, že či áno alebo nie. Navyše 54 000 tam bola DPHčka zaplatená cez istú firmu. Ani Boh nevie, že na základe čoho. A preto sa do tohto pustil celého pán Šlacer, ktorý poukázal na tieto nezrovnalosti pri kúpe hasičských vozidiel. Ja to všetko nebudem čítať, pretože toho je strašne veľa, ale na základe týchto informácií, ktoré pán Šlacer získal a ktoré podal na ministerstvo, teda na políciu a generálnu prokuratúru, tak sa stalo to, že tento pán bol následne účelovo obvinený z vykonštruovanej trestnej činnosti, presne ako v prípade ostatných ľudí, ktorí poukazujú na trestnú činnosť orgánov štátnej správy alebo politikov. Žiaľ, alebo našťastie, toto obvinenie trvalo len 24 hodín a prokurátor ho zrušil ako nezákonné. Následne v roku 2025 prišlo k rozpadu subdodávateľského reťazca. Poľská Mototrack vypovedala zmluvu hlavnému dodávateľovi LRK Trading. Nastupuje ďalší dodávateľ, ktorý robí bez povolení, ktoré na to potreboval od ÚO. No a prichádza k ďalším podaniam a dostávame sa až nakoniec v podstate s tým, že v novom trestnom oznámení 2. júna tohto roku je podané voči LRK Trading SRO a dôvodom je nezaplatenie DPH od 25.11.25. V súčasnosti je fiktívne alebo reálne dodaných už 70 vozidiel, čo pri nezaplatenej dani v hotovosti zákazky predstavuje masívnu daňovú sekeru na DPH, to až vo výške 7 miliónov eur. Ešte stále niekde v lufte lieta 10 vozidiel a doslova ani divá sviňa nevie, ako sú vyfakturované. Hlavná vec, že páni na ministerstve vnútra alebo ktorí má starosti hasičov, si rozdávajú prémie a odmeny hlava nehlava. No a aby toho nebolo málo, ja mám rád ľudí, ako je pán Šlecer a aj pán Balaj, ktorí majú k dispozícii materiály a snažia sa nejakým spôsobom poukázať na trestnú činnosť. V tomto prípade si dovolím vám ukázať jednu vec. Červená kniha jasne ukazuje krásne zdokumentovaný podvod na tieto hasičské vozidlá a ja som zvedavý, ako Šutaj Eštok bude reagovať na tieto veci, ktoré mu predostrieme. Pretože to, čo urobili
s pánom, ktorý zmapoval túto trestnú činnosť, že ho doslova a do písmena ako živnostníka položili na lopatky, tak to sa robí na dennodennej báze a myslím si, že vláda Roberta Fica by sa mala už konečne začať zaoberať svojimi podvodmi a hlavne aj podvodmi, na ktoré poukazujú obyčajní ľudia, takisto ako to bolo v prípade mojom vočistci a v inej trestnej činnosti, takisto ako je to aj v prípade týchto dvoch pánov. Dámy a páni, bojovať sa oplatí, ako vidíte, my ideme ďalej a ja som presvedčený, že aj tieto miliónové podvody na ministerstve vnútra Šutaja ešte raz dobehnú a predpokladám, že to nebude ani tak dlho trvať. Prajem vám pekný deň.